Čaute, ahojte, opäť z Gigakomputeru z Bystrice, Banskej, srdca to Slovenskej republiky. Nie, nebudem tu ani nejak patetický, ani nejaký. Toto poznáte, tento ThinkPadový 60-ka. IBM-ko v Gige za fantastickú cenu, to vám ani nepoviem. To si zistíte, keď si to zistíte, poviete si, že to je omyl, že niekde urobili soudruzi v desatinnej čiarke chybu, alebo čo nie. Tá cena, čo tam je na tento úžasný stroj, mašinu. A som vám hovoril o tom, tá sedí a hovoril, že je taký aj, môžete si s ním aj tak, aj šeličo, aj tak, ale viete čo, ja vám poviem jedno. Ak chcete, aby vám veci slúžili, ja teraz hovorím všeobecne, slúžili k maximálnej spokojnosti, treba sa o ne aj starať. Veru áno. Aj vy sa o seba staráte, no po niektorí, nič, to je váš problém. Ale aj s autom to máte tak, keď idete v aute a naraz niečo zaklepoce alebo nejaký divný zvuk, tak okamžite idete do servisu. Keď vám niečo je, nejaké signály, tak čo, ale kde, netreba ísť doktorovi. Chcem povedať jedno, aj o notebooky sa treba starať, byť k ním šetrný a na to, jak Verich čo spieval. Je to pravda od vieka. Šaty delají človeka. Ješkovina krásna. Tak veru aj v tomto je. Vývoj nezastavíš, vývoj ide dopredu. A tieto naše druhé rozumy, jak sa vraví, a vlastne celé kancelárie, treba aj nejako prenášať šetrne, hej, a nielen tak pod pazuchou. A na to vývojári vymysleli kadejaké takéto notebookovské šaty. Tak toto je typická taška notebookovská, ktorá má strašne veľa, ja som to ani celé nestihol preskúmať, lebo to má toľko všelijakých otvorov. Tuto, pozrite sa, Maroško to vám nejak sa bude snažiť, jeden, druhý, tretí, sem ide ten notebook, toto má také spevnené ten chrbát, aby sa tomu nič nestalo. Krásne to tam vlezie, pozrite sa, dáte to tam, nemusíte sa o nič. Ďalej to tu má vpredu, ďalší, inak tu máte, aby ste verili, tu máte návod, čo všetko tam v odspäte, čo všetko sa tam zmestí, a keď chcete dať si tam aj mrkvu, aj kalera, to je melón, by sa tam ťažko zmestil, ale vravím, tých oddelení tu si môžete kľúče zavesiť, pozrite sa, koľko priehradok tu je, na perá, 3 dokonca, tuto si dáte peňaženku, doklady, karty kreditné, ja neviem čo všetko. A toto je zaujímavé, pozrite sa, čo vymysleli. Tiež treba byť k tomu šetrný. Toto je prosím na USB kľúč. Pozrite sa, takto si to obcháte sem, alebo môžete si tam dať, ja neviem, tie SD karty, alebo čokoľvek, hej. Skrátka, budete to mať chránené. A samozrejme, že tvorcovia nemysleli len na také, sa spieva v peknej, a Carlos Santana má takže Black Magic Woman. Takže nielen v blackovej farbe, ale pozrite sa. Už to troštičku tak akože spestrili touto modrou alebo blue a otvoríte a zrazu Yellowstone sa vám tu otvorí. Perfektné. Perfektné. Úžasné. Takisto, aby niekoho nebol fádny, tak takáto, čo to je, hnedo-bronzovo, pekne taká pekná lesklá, takisto strieborná. Všetko toto majú Gigakomputery za fantastické ceny, ale naozaj je to pomocník a je to z úžasného materiálu, je to taký nylon, alebo čo to je. No ešte tu má, pozrite si, žipsy. No keď si to kúpite, to potom budete postupne tieto komnaty rôzne 13. normálne odtajňovať a budete ich aj tu vzadu, pozrite sa, toto má tuto taký veľký priestor. Takže ja chcem len toľko povedať, že neobanujete si naozaj šanovať tie svoje úžasné mašinky a tie si to aj zaslúžia. A okrem toho aj to tak pristane k vám, čo poviete. Takže na výber toho jest to, koľko len toho chcete. Príďte do Gigakomputeru, vyberiete si určite aj šaty pre svojho IT miláčika. Tak to je všetko. A ozaj, keď už sme pri jednej veci, teraz mi zišlo na že na zvieratka sme trošku pozabudli. A predstavte si, že zvieratka v lese
si zvolal kráľ lesa medveď a hovorí, počúvajte zvieratka, no tak takto to už ďalej nepôjde, hej. Predsa len tade chodíte po tom lese a všade si uľavujete a veľkú potrebu každý robí kde len chce a už nie je pomaly ani kam vstúpiť, inak končíme. Odteraz vyhradzujem jedno jediné miesto, kam budete chodiť na veľkú potrebu a aby sme mali les čistý. Tak urobili brigádu, vyčlenili miesto a zvieratka boli poslušné, chodili to tam všetko. A medveď išiel na inšpekciu a vidí zajaca úplne na opačnom konci lesa, jak čupí v kriakoch. A tíska ten zajac, tíska. Medveď, no počkaj, že ja ti dám. A teraz tak spoza neho. Zajac, čo tu robíš? A ten zajac tak na kolene to zakryl tam a hovorí, čo tam máš, zajac? Čo tam máš? Čo tam skrývaš? Nič, medvedík, nič. Nič tam. Čo tam máš? Nič, motýla som chytil, motýla tu držím. No tak ho ukáž toho motýla. Zajac tak odtiaľ tie ruky. Odletel motýlik. Ale koľko nasral špina jedna. Prepáčte za to slovo, inak sa to nedá povedať, ale mňa toto pobavilo nesmierne. Takisto ako, nie že vás pobaví, ale určite zaujme návšteva Gigacomputeru. Príďte do Bystrice, alebo si kliknite na ich stránku. Neulutujete. Teším sa na vás opäť na budúce.